Ahojte, vítam vás pri novom videu, áno, mám ten istý outfit, nakrúcam to v ten istý deň, pretože prečo nevyužiť čas. A pokiaľ ste minulé video nevideli, tak je to SPF-kový špeciál, nájdete ho tu a bežte sa pozrieť, pretože je leto, takže dobré SPF-ko musí mať každý, takže šup, šup, šup. A vy, čo ste to video videli, tak vítajte v Bye Bye produktoch. A keďže sa už idem zbavovať týchto prázdnych obalov od kozmetiky, ináč ukážem vám tú krabicu. Dneska tu mám obrovskú krabicu. Pozrite, bude to trvať asi veľmi dlho. Vidíte, koľko tu mám toho? Masaker. Zajtra sa pôjdem zbavovať aj niektorých vecí v šatníku, lebo mám tam milión vecí a polovičku nenosím. Takže niečo, čo je úplne staré, pôjde preč. A niečo, čo je nositeľné, niektoré veci sú tam naozaj, čo som mala raz, dvakrát, niektoré ani raz, ešte majú vysačku. Tie dám potom na Vinted, aj spolu s nejakou kozmetikou, ktorá mi prišla v PR-ku a je úplne nepoužitá, neotvorená. Už to nebudem dávať na Instagram, lebo to bol horor naposledy, kde si to zarezervovali, potom nezaplatili a masaka, takže pôjde to na Vinted. Dole vám dám svoj Vinted, takže pokiaľ vás tento bazarik zaujíma, poďte zamrknúť. Teraz som si povedala, že Bye Bye produkty trošku ozvlášním a každý z týchto produktov budem hodnotiť bodovo od 1 po 10. 1 je samozrejme, že najmenej a 10 samozrejme, že najlepšie, aby ste mali asi taký lepší prehľad o tom, že ako ich hodnotím, pretože slovné hodnotenie niekedy také, že neviete z toho čo, ale bodové hodnotenie myslím si, že lepšie vyjadri to, že aký je ten produkt a samozrejme každému budete mať aj pokec. Začnem so skincare a rozdielala som si tieto produkty do jednotlivých kategórií a v poradí budem tieto kategórie rozoberať, v akom sa robí skincare. Najprv je odličovanie a mám tu tri odličovacie balzamy. Prvý je značka Clinique Take the Day Off Cleansing Balm. Je to skvelý odličovací balzam, ktorý odličuje všetok make-up, dokonca aj oči, nepáli v očiach. Skvelý, naozaj by som ho porovnala s korejskými balzamami ako Hamish alebo Banila CO. Naozaj úžasný, úžasný odličovací balzam, pokiaľ máte na to budget, pretože Clinique je trošičku drahšia značka, takže určite do neho choďte. Spomínala som aj Hamish All Clean Balm, je to taký klasický, veľmi dobrý korejský odličovací balzam, to som mal iba vzorku, ale to naozaj stačilo mi na dve odličenia a človek vie, či ho to odličil dobre alebo nie a Hamish je top značka. Naozaj, čo týka odličovacích balzamov, čiže do nich určite choďte. A posledný odličovací balzam je Physicians Formula The Perfect Matcha 3-in-1 Melting Cleansing Balm. Tento bol taktiež dobrý, ale už s takýmto vodeodolným make-upom alebo ťažšie odličiteľným make-upom mal problémy. Naozaj som cítila, že musím drhnúť niektoré veci na pleti, nezišlo to dole, čiže on je fajn, pokiaľ napríklad nosíte iba bibičko alebo iba si dáte obočie, maskaru, čiže nemáte veľmi ťažký make-up, ale keď máte na sebe kilo make-upu, ako napríklad ja teraz, tak na to by som skôr použila tieto dve predchádzajúce balzamy a tento je o dosť slabší. Ďalej budem pokračovať čistiacimi gelmi alebo mydlami, pretože ja osobne si robím double cleansing stále, keď som naličená, čiže najprv odličovanie a potom čistenie pleti klasickými čistiacimi gelmi alebo penami. A prvý produkt, ktorý vám ukážem, je konkrétne mydlo a je to značka Some by Me V10 Multi Vita Cleansing Bar. Toto obsahuje vitamín C, je také oranžové takéto mydlo. Nie som veľmi na mydla, ale toto je skvelé. Ale bude vhodné skôr pre ľudí, ktorí majú masnejšiu pleť, pretože keď si ním umiete pleť, tak ono zanecháva na pleti taký vrzgavý pocit a viem, že nie každý to má rád. Ja osobne to milujem. Opäť tu mám značku Hamish a je to All Clean White Clay Foam, čiže je to čistiaca pena, ktorá obsahuje bielý kaolín alebo tu white clay. A opäť je to niečo, čo bude vhodné pre masnú pleť, pretože ono tiež sa necháva pleť takú, s takým tým vrzgavým pocitom, podobne ako mydlo. Čiže určite nič pre suchú pleť, ale pre nás masné baby, ktoré chcete vlastne, aby vás to zbavilo úplne všetkej masnoty na pleti, toto. Ďalej mám niečo z drogerie a je to značka Balea. Beauty Expert Cleansing Peeling Cleanser obsahuje 0,3
8% AHA a 3% pH kyseliny, čiže je to čistiaci gel, ktorý má aj peelingový efekt, obsahuje chemický peeling. A toto zloženie je veľmi dobré, pretože je zároveň aj účinné pri pravidelnom používaní, ale zároveň jemné, čiže nepodráždi pleť. Čiže toto naozaj odporúčam, pokiaľ chcete jemnú exfoliáciu. Pokiaľ ale máte radi veľmi univerzálne čistiace gely, čiže nechcete ani vitamín C, ani nič, čo vám vysuší pleť, ani peeling, tak vám odporúčim čistiaci gel od Beauty of Joseon. Je to Green Plum Refreshing Cleanser, veľmi dobrý, úplne univerzálny čistiaci gel, ktorý vás iba zbaví nečistôt, ale zároveň hydratuje a nevysuší pleť. Naozaj veľmi dobrý univerzálny čistič. A podobne je na tom aj tento čistiaci gel, alebo skôr čistiaca pena od Neogen, a je to Real Fresh Foam Green Tea. Na spodku to obsahuje zelený čaj, naozaj sú tu listočky zeleného čaju, a on ako to vytláčate, tak to vytvára takúto penu. Je to zaujímavé, taktiež vhodné pre všetky typy pleti, veľmi dobré, oni z toho majú viac druhov, za mňa taktiež veľmi dobrý taký univerzálny čistič, pokiaľ chcete konkrétne penu. Viem, že nie každý má rád penu, niekto chce skôr gel, takže pokiaľ chcete gel, tak skôr to Beauty of Joseon, a pokiaľ penu, tak toto od Neogen. Ďalej sa presunieme na tonika, a prvé tonikum je Cosarex AHA a BHA Clarifying Treatment Toner, čiže tonikum, ktorý obsahuje aj AHA BHA kyseliny, čo je skvelé, pokiaľ chcete zakomponovať tieto kyseliny do svojej skincare, ale zároveň bacha na to, pri veľmi častom používaní by teoreticky vám to mohlo podrážiť pleť, čiže je dôležité vedieť, že či vaša pleť je OK s týmito kyselinami a v akej koncentrácii, ale za mňa veľmi dobré tonikum. Používala som ho skôr podľa potreby, keď som potrebovala lepšiu exfoliáciu. Takže naozaj tip-top Cosrx veci sú jednotka. A pokiaľ by ste chceli tonikum, ktorý je skôr neutrálnejšie, čiže skôr iba také hydratačné, tak mám tu tonikum od Nacific. Real Floral Toner obsahuje harmanček, a toto je naozaj, že bolo také veľmi jemné, hydratačné, neutrálne, naozaj neutrálne hydratačné tonikum s príjemnou vôňou. Teraz prejdeme na séra, a séra, ktorú musím odporučiť, sú séra značky Som by Me. Mám tu konkrétne dvoje. A prvé je AHA, BHA, PHA 30 Day Miracle Serum. Skvelé serum, pokiaľ chcete kyseliny do svojej skincare, ale zároveň stále je jemné. Toto je stará verzia, teda sa už predáva nová verzia, ktorá je lepšia. Ale stále má to za mňa plné hviezdičky. A druhé sérum je Snail True Cica. Toto obsahuje slimačí sliz a cica, takže je to skvelé, pokiaľ máte často podráždenú pokožku, precitlivelú pokožku a chcete ju regenerovať. Naozaj dobré. A tieto sa aj veľmi dobre doplňajú jedno s druhým. Ďalej tu mám peptidové sérum od značky Tone 28, je to T7, peptidy sú dobré, pokiaľ už riešite anti-aging a teda vrásky, pretože peptidy sú skvelé práve pri tomto. Toto bolo celkom fajn sérum, spotrebovala som už dávnejšie, ale ako ťažko posúdiť, či to niečo robí s tým anti-agingom, pretože to je, viete, beh na dlhú trať, ale konzistenčne a celkovo fajn sérum. Veľmi dobré sérum o značky Unique, toto obsahovalo propolis, toto je skôr sérum, ktoré si zabezpečíte, pokiaľ riešite hydratáciu, čiže veľmi dobré, hydratačné, ľahké sérum, dobre sa strebávalo, takže super. A pokiaľ hľadáte veľmi dobré serum s vitamínom C, tak toto nesmiete prehliadnúť. Je to značka Tiam a je to Sea Source a obsahuje až 20% C-čko. Naozaj veľmi silná koncentrácia. Keď idete na C-čko, odporúčam začínať od nižších koncentrácií a postupne ísť na vyššie. A keď sa dopracujete k vyšším koncentráciám, tak si zabezpečte toto. Toto je naozaj že veľmi silné, veľmi dobré C-čko. Pri C-čku ale bacha, keď ho otvoríte, spotrebujete ho veľmi rýchlo, nenechávajte si ho na neskôr, používajte ho pravidelne, pretože zoxiduje. A to sa stalo aj mne, som nespotrebovala celé, ostalo mi tak asi štvrťka, ale už zmenilo farbu, vôňu, vyhadzujem. A nakoniec to nemám sérum, ale je to esencia a je to Skin 79 Natural Snail Mucus
Essence. A je to esencia, ktorá obsahuje opäť slimačí slíz. Slimačí slíz je taký záhul, ktorý ale zbožňujem, pretože je to dobré na regeneráciu pokožky, dobré proti jazvičkám po akné a proste má milión vecí, ktoré vie vám na pleti napraviť. Ja proste nemôžem mať skincare bez tejto záležitosti. Toto mi ale trošku vadilo, pretože toto bolo trošičku také silikonovejšie a prijala by som si, aby to bolo viac také vodnatejšie, čiže toto by som až tak veľmi neodporúčala, ale pokiaľ vám nevadí tie silikóny v tom, tak ako fajn. A mám tu ďalšiu skupinku ser, tieto sú už nekorejské. A mám tu značku Rituals a mám tu až dve séra. Oni sú rovnaké, iba v rôznych obaloch, neviem prečo. Pretože obe majú po 10 ml a jedno v takomto vytlačacom a jedno v takomto pumpičkovom. Neviem, ako je to možné. A je to Ritual of Namaste Glow Radiance Anti-Aging Serum. A toto serum je veľmi zvláštne v tom, že ono z začiatku je také hutné. Ale ako si ho naniesiete, potom sa ono vpije a už ho vôbec necítite a je neskutočne hydratačné. Za mňa úžasné sérum. A potom mám tu skvelé takéto hydratačné a glow sérum o značky Essence a je to Hello Good Stuff Face Serum Hydrate and Glow with Pineapple Extract. Ja som ho použila pri ranej rutine, aby tak mi dodalo takýto glow a naozaj pri pravidelnom používaní vie tak pekne rozžiariť tú pleť. Dobré sérum a úplne že lacné. Je to značka Essence. A potom mám tu veľmi zvláštny ampulkový set od značky Peyot a je to My Period, čo vlastne značí period, viete, menštruácia. A toto serum, alebo tento set ser je navrhnutý počas periódy a vy začnete používať prvú ampulku v prvý deň menštruácie a prvé tri sú v podstate také akoby hĺbkovo čistiace, potom sú tu hydratačné a potom energizujúce. Čiže ono je to prispôsobené tým, ako sa pleť mení počas tej menštruácie. Je to naozaj veľmi zaujímavá vec, takže vyskúšajte. Ja mám to aj recenziu na blogu, takže môžete tam aj pozrieť, tam viac rozpísané, ale veľmi, veľmi dobrý set. A teraz sa môžeme vrhnúť na krémy. Ja som omylom ku krémom zaradila aj toto sérum liftingové od Anna Jacke. Celkom slušné, ale mala som takúto 7 ml miniatúru, takže ťažko to posudzovať. Za mňa také, že OK, dám tomu neutrálnych 5 hviezdičiek, pretože ťažko posudzovať niečo, čo som použila 4 krát, takže asi toľko k tomu. Ale ako zatiaľ fajn. Ďalej tu mám opäť niečo od Peyot a je to My Peyot Jour a toto je krém, ktorý je vhodný aspoň pre mňa, ja som ho používala počas ranej rutiny, je to gelovitý krém, čiže nie krémový, veľmi ľahký, naozaj skvelý počas dňa a rozžiarujúci. Čo vám taktiež musím odporúčiť je Balea Beauty Expert nočný krém, ktorý obsahoval 0,3% retinol a 2% bakučiol. On je trošku hutnejší, nie je to úplne konzistencia, po ktorej by som šáhala. Dostala som to v PR, ale nejak mi to nevadilo. Nebolo to až také hutné, že by mi to vadilo. A naozaj veľmi dobrý krém. A pokiaľ chcete ako začať zaradzovať retinol do svojej skincare, tak je dobre začať s takýmito úplne nízkymi koncentráciami, takže vôbec mi nespôsoboval začervenanie pleti. Takže super. Ďalej značka Revox Azelaic Acid Brightening Solution, čiže rozžiarujúca solution. Som to používala ako krém, ono má takúto krémovo gelovitú konzistenciu. Môžete používať aj ako serum, ja som to používala ako krém počas ranej rutiny, naozaj veľmi ľahučké. Pre mňa ako majiteľku masnej pleti naozaj skvelé, vôbec mi to nejak nezmasňovalo pleť a ono to má rozžiarujúce účinky, čiže keď máte pigmentové škvrny, jazvičky po akné, skvelé. Ďalší skvelý krém pre masnú pleť je tento od Caudalie. Moisturizing Mattifying Fluid, on naozaj zmatňuje tú pleť, vám prisahám, a tá pleť ostáva veľmi dlho zmatnená, naozaj skvelé. Čiže pokiaľ máte masnú pleť, lesknite sa a chcete niečo zmatňujúce, tak toto, je to skvelé. A potom tu mám posledný krém a je to značka, je to korejská značka Nature Republic Brightening and Wrinkle Improvement Ginseng Royal Silk Emulsion. Je to emulzia, ktorá je hydratačná.
A ona má v sebe také jemné akoby trblietky, čiže vaša pleť sa potom leskne. Čiže pokiaľ idete na glowy finish, takýto typický korejský glowy finish, tak toto je super. Ale mala som s ním veľký problém a to je ten, že on mi dosť zmasňoval pleť. On nie je až tak hydratačný, že by som ho teraz mohla odporučiť veľmi suchej pleti, ale ani masnej pleti. Čiže toto bude skôr vhodné pre normálnu pleť. Takže asi tak. A pokiaľ chcete taký glowy finish. A prejdem teraz na SPF-ka a začnem SPF-kom, ktoré ste mohli vidieť v minulom videu a to je Skinik. Veľmi dobré cushion SPF-ko, naozaj ľahučké, nezanecháva pleť masnú, nezanecháva tam bielý film, najvyššia ochrana pred UVA a UVB, za mňa top. Ďalej potom toto SPF-ko od Tone 28. Konzistenčne je veľmi ťažké, hutné, konzistenčne by som ho neodporúčala, ale má plus ochranu pred modrým svetlom, takže pokiaľ hľadáte niečo takéto, tak iba toto SPF-ko to má, iné som nenašla. A potom skvelé nekorejské SPF-ko je La Roche-Posay a to je Antelios Anti-Shine, skvelé pre masnú pleť a je to vlastne SPF-ko v forme aerosolu, čiže vy si to nastriekate na pleť, skvelé na reaplikáciu počas dňa. A teraz môžeme ísť k maskám na pleť. Maska, ktorá nie je zmývateľná a je to vlastne nočná maska, je to Glow Recipe Watermelon Glow Sleeping Mask. Za mňa zlé. Ja keď som si to už... Lebo toto je vlastne nočná maska a vy si robíte celú skincare, že dáte tonikum, sérum, krém a nakoniec dávate túto masku. U všetky vrsty, ktoré som mala pod tým, toto iba na tom nejak sedelo. Vôbec to nechcelo vstrebať. A potom, keď som sa dotkla pleti, tak sa to hrudkovatelo. Proste za mňa obecne nefungovalo. Nie, celé zle. Ďalšia maska je zmývateľná maska a to je Black Tea Mask od značky Hamish. Veľmi dobrá maska, ale vystačila mi na dve použitia ťažko posudzovať, takže preto by mohli hodnotiť tak neutrálne. Počas tých dvoch použití bola celkom fajn. Masku, ktorú zbožňujem a určite vám chcem odporučiť, je táto od Tony Moly, Taco Bubble Pack. A je takáto chobotnička, oni majú veľmi rozkošné oba, ako môžete vidieť. A ona je takáto čierna maska, skvelá pre masnú pleť, ktorá bublinkuje naozaj veľmi, veľmi dobré. A pokiaľ chcete vlastne do hĺbky vyčistiť pleť a zbaviť ju nečistoty a masnoty. Potom je tu druhá bublinkujúca maska, a to je od značky Cremor Lab O2 Bubble Energizing Mask. Táto je skvelá už pre všetky typy pleti, pretože ona nie je tak vysušujúca ako tá predchádzajúca. Sice tá chobotničková nie je úplne vysušujúca, ale skôr pre masnú pleť. Táto je vhodná pre všetky typy pleti. Taktiež veľmi dobrá bublinkujúca maska, skôr hydratačnejšia. A potom tu mám set masky, ktoré sú vhodné do Foreo UFO zariadenia. Čiže či už máte Foreo to veľké alebo to mini. Tieto tri posledné, čiže honey, potom coconut a acai sú vhodné aj do mini verzie, ale green tea a Bulgarian rose sú vhodné iba do veľkej verzie, mám tu veľkú verziu. A ja som ju zradila podľa obľúbenosti, moja najobľúbenejšia je táto green tea, pretože ona je úplne že refreshing, naozaj osviežujúca maska, skvelá. Ďalej Bulgarian Rose je dobrá, taktiež osviežujúca, ale zároveň aj hydratačná. Manuka Honey, perfektná hydratačná maska, toto je skvelá na zimu. Rovnako aj Coconut Oil je skvelá skôr na zimu. A Acai Berry mi príde taká, asi zo všetkých taká najviac zabudnutelná. Tuto by som si už asi znovu nekúpila, ale je dobrá. Ale úplne moje top najobľúbenejšia táto zelená, tuto si opäť musím kúpiť, lebo to je topka. A teraz sa môžeme vrhnúť na platené masky. Ja som rozdelila do dvoch kategórií, a to na nekorejské a korejské masky. Začne s maskami Garnier. Mám ich tu na kopec, pretože som mala Garnier adventný kalendár a tieto všetky masky boli vo vnútri. Prvá je Nutribomb Milky Sheet Mask. Táto bola veľmi hydratačná, takú mliečnú konzistenciu mala. Potom je tu Garnier Pure Charcoal Black Sheet Mask. Táto bola taktiež dobrá, tu som už mala viackrát. Ďalej Hydra Bomb Sheet Mask, to bola taká dobrá hydratačná maska, rovnako aj Hydra Bomb Sheet Mask Night. Oni boli veľmi podobné. Ďalej je tu Hyaluronic Aloe Serum, taktiež dobrá hydratačná maska, rovnako aj ako táto Hydra Bomb Sheet Mask, táto zelená. Čo všetky sú
sú dobré v podstate. Tieto Garnier masky zo všetkých tých európskych masiek hodnotím najlepšie. Čiže pokiaľ nechcete ísť do korejskej masky a chcete nejakú nekorejskú, dobrú, tak tieto Garnier, za mňa je to 9 z 10, naozaj, že topka. A potom je tu Catrice, táto Hydrogel Face Mask Bell verzia. Tieto sú hydrogelové. Ja tie hydrogelové veľmi nemusím, ale tieto od Catrice sú úžasné. Oni sú tak hydratačné, ich spožňujem. Za mňa opäť 9 z 10. A teraz sa môžeme vrhnúť na korejské masky. Mám tu značku Death of Skin. Mal som až dvoje a je to konkrétne Kale Cleanse Mask, Moisture Calming a Sensitivity. Veľmi dobrá maska, taká, znamená taká priemerná maska. Neviem, či by som si ju znovu kúpila. Podobne je na tom aj Benton Aloe Soothing Mask Pack. Dobrá taktiež hydratačná maska, ale tie korejské vedia byť aj lepšie. Prvýkrát som skúšala túto značku, je to Dr. Altea Water Glow Aqua Ampoule Mask, taktiež bola veľmi, veľmi dobrá, veľmi hydratačná, ale asi by som si opäť nekúpila znovu. A to isté platí aj o tejto Leaders Detox and Chill Mask, taktiež dobrá, ale nezanechala vo mne nejakú stopu, proste dobrá klasická maska. Masky, ktoré by som si ale kúpila opäť, sú Ondo, Balance You a obsahuje adenozín a Jimu, neviem ako sa to číta, Lifting Mask, táto bola veľmi dobrá, veľmi hydratačná. A taktiež tieto od Benton Snail Bee High Content Mask Pack, tieto urobia tak krásnu pleť potom ako ich použijete, ja neviem ako je to možné. Takže tieto masky za mňa super, spotrebovala som už dvoje, mám tam ešte ďalší set týchto masiek, sú bombastické, naozaj odporúčam. Ďalej tu mám masky na pery a je to značka Catrice Plump Pink Hydrogel Lip Patch a potom je tu Garnier Lip Plumping Mask. Obe boli dobré, ale ja veľmi takto osobitne balené masky nemusím, pretože oni sú fajn, zhydratujú vám tie pery, keď potrebujete napríklad ako ja nakrúcať, tak pred nakrúcaním si to viem dať a mám počas nakrúcania pekne hydratované pery, ale tá hydratácia vám nevydrží veľmi dlho a preto pokiaľ chcete niečo dobre na hydratovanie pier, tak odporúčam skôr masku v takejto podobe, ako je Laneige Lip Sleeping Mask. Tuto odporúčam používať večer, ako vlastne je to určené a potom pri pravidelnom používate, máte pery pekne hydratované a naozaj vás to nezruinuje, ako keby ste mali kupovať toto a používať to každý deň. Čiže dobré masky, ale tá forma za mňa veľmi nie. A potom tu mám polmesiačiky pod oči, alebo masky pod oči a je tu značka, toto je myslím, že Essence, nie, to je Balea, Polar Lights. A to boli takéto polmesiačiky, tu som si nechala ten obal z neho. Taktiež dobré, hydratačné a to isté platí aj o týchto Garnier maskách. Prvá je Hydra Bomb Eye Sheet Mask, táto je maska vlastne na celú oblasť očí. A táto Hydra Bomb Eye Sheet Mask, táto má taký cooling efekt, ale dobre nechať v chladničke. A táto je iba vlastne pod oči. Opäť, všetky tri sú za mňa skvelé, ale opäť tá forma, že sú balené jednotlivo, je podľa mňa finančne je to náročnejšie si takéto masky kupovať cez každý deň. Takže pokiaľ chcete takéto masky používať každý, aby naozaj ste využili potenciál týchto masiek, pretože keď ju použijete raz za mesiac, tak vlastne nemáte z toho veľa. Odporúčam kupovať takéto masky, ako je napríklad táto maska od Secret Key, Marine Raccoon Hydrogel Eye Patch a tu máte vlastne balenie na celý mesiac, máte tam vlastne 30 párov, čiže môžete ich používať každý deň a pri každom používate naozaj už potom viete vidieť ten efekt hydratácie a keď si necháte v chladničke, tak potom ten chlad vám vie zmierniť aj opuch. Čiže za mňa takéto masky sú oveľa, oveľa lepšie a konkrétne táto verzia je taktiež skvelá od Secret Key a Secret Key nie je ani drahá značka. A nakoniec zo skincare tu mám značku Purito All Care Recovery Cica Age, že sú tie náplasti na akné. Toto balenie obsahuje až 51 náplasti vo veľkostiach, malé, veľké. Naozaj taktiež skvelé, pokiaľ s vám robí niekde sem tam vyrážka, potrebujete to zakryť, potrebujete, aby sa vám to rýchlejšie zahojilo a aby ste sa na to nešahali a aby to bolo vlastne v sterilnom prostredí. Takže toto je za mňa taktiež topka.
A teraz prejdem na telovú kozmetiku a mám tu sprchové gely. Prvýkrát som vyskúšala sprchový gel od Havlíkovej apotéky. Si krásna, milovaná, to je jemný sprchový gel, ale je to veľmi maličké, koľko to má, 15 ml, takže vystačilo mi to na 1,5 krát. Takže budem to hodnotiť neutrálne, iba 5 bodmi, pretože naozaj po 1,5 použití ťažko zhodnotiť sprchový gel, ale bol fajn. A potom tu mám sprchové gely The Body Shop, najprv takéto maličké, strawberry, British rose, avokádo a potom v veľkom balení moja najobľúbenejšia vôňa a je to pink grapefruit. Pokiaľ milujete takéto ovocné vône, tak The Body Shop sú v tom najlepšie, takže odporúčam a toto je moja uchylka, tento pink grapefruit, preto dostane 10/10, lebo ja zbožňujem tú vôňu. A posledné sprcháče sú označky Balea, Douche Gel, Mindful Meditation, taktiež dobrý klasický sprcháč, neviem čo k ňom povedať. A to isté platia aj o Avon Senses Gingerbread. Toto naozaj je skvelé v zime. Vonialo to naozaj ako perniček. Naozaj perfektná vôňa. Neviem, či to nebola nejaká limitka, predpokladám, že asi áno, takže neviem, či sa dá kúpiť ešte teraz, alebo sa bude dať kúpiť v zime. Ale ak áno, tak si to kúpte, pokiaľ milujete perničky. A teraz sa dostávame ku telovým skrabom. Opäť mám The Body Shop Shower Scrub British Rose. Veľmi dobrá vôňa. Ten scrub bol taký jemnejší, čiže nemusíte sa bať, že si úplne zošucháte kožu. Veľmi dobrý scrub. Čo taktiež bolo dobré, je od Sanctuary Spa Salt Scrub, ale toto je vlastne akoby čistá soľ. Ale trošku nešťastný obal, pretože z tohto sa veľmi ťažko dostávala tá soľ. Zase si začalo svietiť slnko. A tu ešte na spodku je strašne veľa soli, ktorú som nevedela nejak vydolovať, pretože keď som bola v sprche, som to nejak roztrhla, ale viete, v sprche nezvyknem mať nožnice, aby som to roztrhla, takže takto no. Ale dobrý solný skrab, len bacha na to, aby ste nemali nejakú ranu na tela, pretože potom to štípe. Ďalej tu mám telové krémy a opäť značka The Body Shop. Mala som evidentne, ako vidíte, The Body Shop adventný kalendár. Body Butter Pink Grapefruit. Ako som povedala, mám úchylku na túto vôňu, takže ako to som spotrebovala hneď. Ja si musím na nej pričuchnúť. Oh, bože, toto je moja najobľúbenejšia vôňa z celej ich kolekcie. Takže toto opäť za mňa 10/10, naozaj veľmi dobré telové maslo, skvelé na zimu, pokiaľ potrebujete extra hydratáciu, pardon. Takže toto tu je naozaj, že úžasné telové maslo, ale nielen táto vôňa, ale vo všeobecnosti telové masla majú úžasné. Čo je taktiež skvelé, pokiaľ chcete rozjasniť pokožku tela, je Revolution Vitamin C Glow Moisture Lotion with Shimmer. A obsahuje vitamín C a taktiež aj také jemné trblietky, čo vy keď sa tým nakrémujete, má to ešte takú mliečnú konzistenciu, tak ste hydratovaní a zároveň ste glowy. Takže dobre na leto ináč. A potom tu mám tieto produkty, jedno je od Avonu, druhé od Balei, ktoré jedno je proti celulitíde, anti-cellulite cream. Za mňa celkom fajn, ale na to, aby ste odstránili celulitídu, nestačí krém. Treba krém, treba piť veľa vody, cvičiť a masírovať to, čo mne sa nechce robiť všetko naraz. Cvičím, veľa vody, no, to sa neviem donútiť, dodržiavať ten pitný režim. Natierať sa tiež je také sporadické a masírovať sa mi nechce, pretože to zabrá veľa času, čiže výsledky som nevidela. Takže pokiaľ nerobíte všetko toto, tak to je potom zbytočné. A toto od Balei je Body Fit a obsahuje to kofeín a malo by to akoby v úvodzovkách pomáhať s chudnutím. Neviem, či takéto krémy môžu mať nejaký efekt, ale nečakajte, že sa natriete krémom a ono to zožerie váš tuk z tela, to neexistuje. Čiže keď cvičíte, chodíte na madero a takéto veci a toto ešte plus, môžete vidieť nejaký efekt. Maximálne, keď napríklad plánujete zhodiť viacero kýl a aby tá koža potom vám nejak neovísala alebo takto, tak dobre je samozrejme sa krémovať, aby ste podporili tú pružnosť tej pokožky. Na toto bude určite dobre, ale nezožije vám to tuk z tela. Takže asi tak.
Ďalej tu mám antiperspiranty a prvý je Nivea Pearl and Beauty, to je môj úplne top, najobľúbenejší antiperspirant, či už v takejto guličkovej forme, alebo v takejto tuhej vytláčacej forme, zbožňujem ich, to je už ani neviem, ktoré balenie za mňa. A teraz používam ďalšie balenie. A potom je tu Avon Far Away, je to taký roll-on antiperspirant voňavý, ako celkom fajn taký priemerný antiperspirant. A spotreboval som ešte jeden od Secret, taký modrý, neparfumovaný, neviem kde je, a som ho vyhodila omylom, ten je tiež fajn. A môžeme sa vrhnúť na posledné produkty na telo, a to je na ruky a na nohy. Krém od Essence Nourishing Hand Cream, mala som ho v nejakom adventnom kalendári. Dobrý hydratačný krém, ale taký priemerný. Ktorý krém ale musím odporúčiť, je tento od Pyeongchang Yul Professional Hand Cream. Tento sa veľmi rýchlo vstrebal do pokožky, zhydratoval ju, ale mohli ste potom kľudne niečo robiť s rukami, pretože neostali vám masné. Takže naozaj, že skvelý krém. A potom, pokiaľ idete na vôňu, tak najvoňavejší krém na ruky nájdete iba o značky Rituals. A tento bol konkrétne vo vôni Sweet Jasmine. Naozaj skvelý, ale trošičku mu dlhšie trvá, pokiaľ sa vstrebe, ale top vôňa, naozaj mu to odpustím. Topka. A posledný produkt, čo sa týka telovej kozmetiky, Parasoftin ponožky, pokiaľ potrebujete exfoliovať pokožku nôh, aby sa vám to všetko zlupalo a aby sa vám to začala tvoriť nová pokožka. To je geniálne, geniálne. Určite si pre ne prečítajte návod vzadu, aby ste dosiahli ten najlepší efekt. Ale toto funguje na jedničku. Tak a v tejto krabici mám už iba vlasové produkty a potom voňavé produkty a začnem šampónami. A mám tu korejský šampón od značky Ladore. Ladore je ináč najznamejšia korejská značka, čo sa týka vlasovej kozmetiky. A toto je konkrétne Pure Henna Shampoo. Bol veľmi dobrý a naozaj tu píše, že je cooling scalp. A naozaj ste mali taký akoby chladivý efekt. On obsahuje nejakú metu alebo niečo takéto, čiže naozaj skvelý na ten scalp. A nezhoršovalo mi to lupiny, ale aj tak som to kombinovala s používaním šampónu od Dercos Anti-Dandruff. Toto je naozaj veľmi dobrý šampón, pokiaľ máte ťažký stav lupín. Pri pravidelnom používaní samozrejme veľmi, veľmi pomôže s lupinami. Je to už neviem, ktoré moje balenie a vraciam sa k nemu pravidelne. A potom tu mám kondicionéry a vlastne ten Ladore šampón som kombinovala s týmto Ladore kondicionérom a je to Daily Clinic Conditioner for Dry and Damaged Hair a naozaj tie vlasy, ono je to niečo ako kondicionér a maska v jednom, pretože tie vlasy boli pekné, hladké, lepšie sa rozčesávali, krajšie vyzerali, naozaj veľmi, veľmi dobrý kondicionér, odporúčam ho. A taktiež veľmi dobrý kondicionér, keď ho kombinujete s tou istou značkou Care Argan Keratin Conditioner. Ja som ho používala so šampónom, ktorý ešte mi trošku ostal. Neviem, ako je to možné. Aha, tento kondicionér aj priateľ používal, čiže preto som ho spotrebovala skôr ako šampón. Taktiež veľmi, veľmi dobrý kondicionér. Potom mám masky na vlasy a to je tá istá značka Care Argan. Taktiež skvelá, skvelá maska. Pokiaľ máte zničené vlasy, potrebujete ich hydratovať, oživiť a boli krajšie, tak toto je skvelé, ale úplne, úplne topka, ktorú som objavila minulého roku vďaka stylovanie, je toto od Elizaveky. Je to Elizaveka Ser 100 Collagen Ceramic Coating Protein Treatment, čiže je to maska na vlasy, zmývateľná. Tie vlasy sa tak ľahko rozčesávajú, toto je úžasné, toto je úplne že top produkt na vlasy, aký som mala. A potom tu mám takéto masky, ktoré sú aj s čiapkami, čiže je to taká dlhšia kúra. Toto je označky Sinsai, je to ten e-shop, čo vlastne e-shop aj obchod s oblečením. A toto je hair treatment, čiže máte v jednom balíčku máte masku a v druhom tú čiapku. A toto bolo fajn, ale čo vám musím odporúčiť a čo je pre mňa lepšie, je označky opäť Ladore a je to ACV Vinegar Hair Cup. A toto obsahuje ocot. Ja mám ináč masné vlasy a tak už tretí deň tie vlasy sú také masnejšie. Toto keď som stala, vlasy mi držal normálne, že týždeň nemastiť sa. Toto je úžasné, toto je zázrak. Majú z toho aj šampón, takže keď spotrebujem tie šampóny, ktoré mám teraz, tak pôjdem na tento šampón. Mala som vzorky a je to topka. Wow, pokiaľ máte masné vlasy, choďte do tohto. A posledné z vlasovej kozmetiky je bezoplachová starostlivosť a mám tu niečo takéto Savage značka, tu mám z Joom Hair,
Heat and UV Protection Spray, veľmi dobrý spray na ochranu pred UV, čiže aj pred slnkom, ale zároveň, keď si idete nejak opravovate plne vlasy, skvelé to bolo. Ďalej je tu značka Rituals, je to Overnight Hydrating Hair Mask, to som používala deň pred umývaním, pretože ono trošku zmasňuje tie vlasy. Ale čo je skvelá bezoplachová starostlivosť, opäť o značke Elizaveka, toto si dávate ešte do jemne mokrých vlasov, naniesiete si to a potom si vlasy upravujete a oni sú krajšie, ľahšie sa rozčesávajú, proste sú top. Čiže treba to kombinovať s týmto, budete mať top vlasy. Zaručujem vám to. A nakoniec tu mám vône, mám tu dva parfémy Versace. Prvý je Versace Crystal Noir a potom Bright Crystal, obe skvelé. Tento je taký citrusovejší, pokiaľ si dobre pamätám, a tento takýto viac kvetinovejší, dúfam, že si ich teraz nemýlim. Ale obe skvelé Versace vône sú topky. Ja som na takýchto mini verziách a rozmýšľam, že si kúpim aj veľké verzie, ale mám neskutočne veľa parfémov, takže musím pár spotrebovať a potom si vezmem aj z týchto veľké verzie. A potom tu mám takéto body mist od Rituals a prvé je Tulip and Japanese Yuzu a druhý je vlastne Ritual of Holly. A toto tu je Amsterdam Collection. Obe skvelé, naozaj skvelé. Ďalšia vôňa je Rituals, The Ritual of Ying a toto je vlastne Pillow Mist, čiže to si striekate na vankúš. Ja veľmi na tie Pillow Misty nie som, ale dobre to voňalo. A posledný je voňavý olej do aromalampy, toto je značka Argalista Rose Burn Oil. Toto vám prevonia celý byt, akože wow. A nakoniec, úplne nakoniec tu mám dekoratívku a ja som vyradzovala dekoratívku, robila som nejakú giveaway, aj som niečo vyradzovala a ja blbá som to vyhodila a nenechala som to do, čo vlastne do bye-bye produktov. Vôbec mi to nenapadlo, takže posledné, čo mi ostalo, sú Urban Decay, perfektné, úplne že top a Gerard Cosmetics Slay All Day, toto sú najlepšie setting spreje. A toto je koniec bye-bye produktov. Takže dúfam, že ste si tu našli nejaký produkt, ktorý vás zaujímal a táto recenzia vám pomohla v rozhodovaní, či si ho kúpiť alebo nie. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!